Dobrý deň kamaráti, dobrodruhovia. Chcel by som vás privítať na ďalšom dieli podcastu s dobrodruhom. Vítam tu Rada Hlušeka, môjho spolužiaka z vysokej školy. Rado, čau. Čau, Božo. Nazdar. A s Radom pokecáme na takú zaujímavú tému etnológom v Mexiku a výstup na Popocatépetl. A prečo takáto téma? Lebo Rado je jeden z mála Slovákov, ktorý chodí na etnologické výskumy do Mexika, kde sa zaoberá štúdiom a výskumom pôvodných mezoamerických kultúr. Rado, dobre som ťa predstavil? Dobre si ma predstavil, pekne zo široka. Ja to zúžim na to stredné Mexiko, lebo ja nechodím do celého Mexika, ale chodím do stredného Mexika k tým indiánom, ktorí hovoria jazykom nahuatl, ktorým kedysi teda hovorili tí známi Aztékovia. A hovorí sa ním doteraz a tých ľudí, ktorí týmto jazykom hovoria, je asi najviac, pokiaľ ide o indiánske jazyky Mexika, tak je to plus minus asi 1,5 milióna ľudí a neexistuje v Mexiku väčší domorodý jazyk, ako je tento, takže je to taká tá možno najväčšia menšina, môžeme to takto nazvať. Rád, ja si pamätám, keď sme spolu chodili do školy na etnológiu a spolu sme sedávali v laviciach. Spolu sme mali históriu. Hej. A bavili sme sa značení o rôznych amerických kultúrach, tých pôvodných, či už ide o prairijných indiánov, južných indiánov a podobne. No a ty si o tom ostal, ty si sa prebojoval do tohto grande finále, že naozaj chodíš aj skúmať a robíš to profesionálne. Ako vyzerá taká práca etnológa? Skús to nejako ľuďom približiť, že ako vyzerá práca slovenského etnológa, ktorý skúma indiánske kultúry v Mexiku. Jasne. Tak vyzerá ako práca každého iného etnológa, nielen slovenského. Ako vyzerá práca etnológa? Ja viem, na čo narážaš. Robím si srandu. Tak spočíva to v prvom rade v tom, že človek musí mať veľa načítaného o tom, čo študuje a čo prednáša a kam chodí robiť výskumy. Čiže mať načítané veci, ktoré o daných ľuďoch, kultúrach, etnikách napísali už iní. Aj historicky, aj etnologicky. No, v Mexiku je veľmi reálna a možno populárna, alebo ako to nazvať, tá tzv. Etnohistória, že proste aj to súčasné, tá etnológia naša, čiže skúmať aktuálnych ľudí, aktuálne kultúry, sa tam veľmi výrazne premiešava práve s tým historickým, čiže už povedzme od 500 rokov dozadu, keď tí španielskí misionári už písali rôzne kroniky o svojich súčasníkoch, takže robili akúsi takú kvázi svoju súdobu, niekedy viac, niekedy menej amatérskú etnológiu alebo históriu, takže jedno i druhé je treba mať trochu v merku a v pamäti a proste načítané. A potom k etnológii patrí terénny výskum, takže výskum etnografický, tak sa to nazýva, to je to anglické ethnography, čo vlastne znamená byť v teréne a skúmať a žiť tam s tými ľuďmi a ten výskum proste spočíva v tom, že človek odíde na dlho. Naposledy som bol 3 mesiace, bol som už aj 7, bol som už aj inde, ale bol som aj rok, ale nie v Mexiku. A proste tam človek s tými ľuďmi žije, na všetko sa ich pýta a všetko možného sa zúčastňuje, čo sa len dá. Komunikuje, pomáha, ja som sa napracoval na kukuričných poliach dosť aj naposledy na jeseň. A stále s tými ľuďmi je človek proste v kontakte a v komunikácii, musí si tam nájsť nejaké bývanie a musí vedieť jazyk, čo v prípade Mexika je v prvom rade španielčina, takže jednoducho človek, keď je tam, tak zbiera materiál pomocou teda toho terénneho výskumu a rôznych techník, ako sú rôzne typy rozhovorov alebo to tzv. Zúčastnené pozorovanie, ktoré sa v Mexiku najviac osvedčí, že proste tam som. Že si členom komunity, ale pri nejakej udalosti, že? Že tam som, na všetko sa pýtam, všetko sa zúčastňujem, robím si fotky, robím si videá, robím si zápisky v prvom rade, denník musí byť. No a keď toto všetko pominie a človek sa vráti domov, tak jeho úlohou je to proste dať dohromady. Spracovať, spísať a postupne publikovať. A prednášať o tom samozrejme. Ja sa od tieto veci delím aj s mojimi študentmi, nielen
s kolegami prostredníctvom časopisov, kníh a podobne. Chápem. Tie začiatky, keď si začal chodiť do Mexika, roky dozadu, niekto ťa tam uviedol, alebo ako sa tam budujú tie kontakty s informátormi? Je na to taký odborný výraz, etnológovia majú informátorov, není to len VŠTB a podobne, ale aj v etnológii sú to vytipovaní ľudia, ktorí respondenti, ktorí si veľa pamätajú a ktorí sú, dajme tomu, nejakou kultúrnou autoritou v danej spoločnosti častokrát aj. Kto ťa uviedol, Rado, do týchto pomerov v tejto oblasti? Alebo bol si sám? Zrovna som o tom študentom rozprával na prednáške, dnes je štvrtok, tak včera, keď som mal o tom na špecifikách terénneho výskumu v Mexiku. Ja som mal šťastie to, že ja som predtým poznal jedného Mexičana. Poznali sme sa tu v Bratislave a on je teda z hlavného mesta, Ciudad de México, Mexico City. A keď som tam bol prvýkrát, tak on ma počkal prišiel po mňa na letisko a tak prišiel po mňa konec koncov a ma pozdraviť aj v septembri naposledy, keď som tam bol naposledy. Teda. Myslíš Joseho? Nie, on sa volá inak. Joseho poznám kratší čas. Okay. Tohoto pána, on sa volá Agustín a poznám ho od roku 2002. Čiže oveľa dlhšie. A on teda mi zariadil aj, že som mal kde bývať vtedy v tom hlavnom meste, keď som tam bol prvýkrát a ešte som ako človek môže mať načítané, ale až to samotná realita prepleskne trochu a uvedie do tej reality reálnej, že teda do toho života, do toho, ako to veľké mesto vyzerá a potom keď sa poberie na vidiek. Takže ja som mal po tejto stránke takéto šťastie, že mal ma tam kto čakať a potom ma mal aj kto odviesť, ako ísť so mnou ako sprievodca na tých prvých, neviem, deň, dva do tých indiánskych dedín, kam som potreboval ísť a ono je vždy dobré, keď tam jednoducho vás niekto dovedie, lebo veď ste cudzí a keď je niekto niekde cudzí, tak tí domáci sa na ňo ako na cudzieho pozerajú a pochopiteľne tým, že ste Európan, proste bieli, tak to hrá veľkú rolu, či chceme, či nechceme, je to akokoľvek nekorektné alebo korektné politicky, to rolu hrá. A tým pádom, keď tam niekto s vami príde, tak je to fajn. Je fajn ísť, a aj sa to odporúča, ísť za starostom tej ktorej dediny, tým prezidentom municipálnym, ako v preklade z neho titul, no to je taký divný preklad, ale nech. Alebo tieto, nazvime to, lokálne politické špičky, tak oni si aj trošku potrpia na tú svoju dôležitosť. Ale zároveň sú veľmi milí. Ja som sa teda s nejakou inou reakciou ako s milou na tých obecných úradoch tamojších nestretol. A pomôžu častokrát s ubytovaním alebo odporúčia tých ľudí, ktorí si oni myslia, že by mohli vedieť to, čo ma zaujíma. Čo je fajn, na začiatok je to vždy super a človek potom aj sa tam môže na ten obecný úrad vždycky pozrieť, zastaviť, alebo keď nejakú akúkoľvek patáliu, nejaký problém, sa niečo môže stať, tak proste aspoň má nejaké kontakty. Samozrejme, keď už ste tam dlho, tak už tie kontakty sa rozšíria, už spoznávate ďalších a ďalších ľudí a on sa to tak proste nabaľuje. A je to čím ďalej, tým potom jednoduchšie a sú v podstate lepšie, ľahšie, príjemnejšie. A ten začiatok, že ty si vybral práve konkrétne tento národ, túto jazykovú skupinu, to bola náhoda, že ťa tak nejak okolnosti dovedli, alebo cieľene si išiel po nich? Alebo sa vyskytla nejaká zhoda okolností, že práve táto oblasť, práve výskum tohoto etnika? Bolo to cieľené a vychádzalo to z tej histórie, ktorú sme spolu študovali, že ja som tú etnológiu až tak nepoznal, ty áno, ja nie, ja som sa k nej potom až dopracoval alebo prepracoval. A tým, že tá história súvisela s Aztékmi, čo je táto oblasť, tak keď som si k tomu pribalil aj tú etnológiu k tej histórii, tak to išlo nejak automaticky týmto smerom zase. Ľudí by možno zaujímalo to, že ako dnes žijú indiáni v Mexiku, lebo poznajú najmä westerny, poznajú koubojky, poznajú Tanec s vlkmi, známe filmy, kde vystupujú alebo hrajú pôvodní Američania, ale je to najmä z USA. Poznajú kultúru prairijných indiánov, to sú indiáni, ktorí jazdia na koňoch, majú bohaté čelenky.
Ale Indiáni v Mexiku sú iní. Hej? Treba spomenúť to, že nie všetci Indiáni v Amerike vyzerajú rovnako, správajú sa rovnako a sú oblečení rovnako. Ako dnes vyzerajú mexickí Indiáni? Ešte mi napadol film Apokalypto. Apokalypto. Ten je z Mexika, ale tiež je z minulosti, takže... Mel Gibson, režisér. Takže už ani tam sa tak nežije, ako je to v tom filme, pochopiteľne. No žijú moderný život, ako všade. Všade je internet, všade sú cesty, všade sú auta, všade sú satelity a televízie, tak dnes už to je naozaj všetko cez internet a cez dáta a smartfóny a podobne a laptopy. Lebo oni proste samozrejme nežijú ako niekde v Amazónii brazílskej či peruánskej, kde ešte teda sú kmene, ktoré sú reálne úplne izolované a žijú v dobe kamennej. Áno, aj to treba spomenúť, že sú ešte aj stále také indiánske kultúry, ktoré naozaj žijú asi tak, ako si mnohí predstavujete. Tá romantická predstava lovcov, zberačov v divej prírode, tak také kmene sú v Brazílii, v Amazónii dodnes. Sú tam také národy. A sú ochotní zabíjať. A aj to robia dokonca. Aj to robia. A nikto vás tam už potom neobjaví, keď sa nevrátite do civilizácie. A to je realita. V Mexiku takáto situácia už viac menej dlhodobo neexistuje. Aj tí možno poslední nejakí nositelia čisto nejakých predkolumbovských tradícií, o ktorých by zase viac nám povedal Milan Kováč, teda lakandonskí májovia, tak aj tí pochopiteľne majú svoje modernity a svoje moderné veci a tiež teda tie vymoženosti, o ktorých som vravel. Tam, kde ja chodím, v tom centrálnom Mexiku, tak naozaj proste ľudia žijú v domoch, tie väčšinou sú postavené z betónových kvádrov, kedysi to bolo z adobe, teda z tej surovej tehly, teda nepálenej tehly z hliny, ktorá je perfektným materiálom, pokiaľ ide o nejakú termoizoláciu, že proste nemáš tam v zime zimu a v lete teplo. Ale tým, že tie betónové kvádre sú lacnejšie a je to veľký priemysel, tak je už dnes lacnejšie postaviť dom z toho. Ale jednoducho, to je vec materiálu, pochopiteľne, ale klasicky naozaj žijú v domoch ako kdekto iný v Mexiku. Tá architektúra vyzerá inak než tá európska, netvrdím, že je rovnaká, ale povedzme tá štruktúra tých dedín je za mňa celkom podobná tej štruktúre tých európskych, že proste máme nejaké námestíčko malé v tých dedinách, čo možno na slovenských dedinách až tak nie, ale mesto má každé, aspoň niečo. A okolo nich proste celé štvrte, ulice, štvrte, že jednoducho dá sa tam pohode pohybovať pešo, prípadne lokálnou dopravou, taxíkmi a podobne, čo je povedzme rozdiel oproti severoamerickým rezerváciám. Proste je to tá vzorka toho, ako ľudia tam žijú v tých rôznych, tam má dom, tam má karaván a vzdialenosti sú 5, 10 a viac kilometrov, kde človek sa bez auta nepohne, tak v Mexiku to bez auta ide celkom v pohode. To mala byť, teda tam, kde ja chodím. To mala byť aj tam aj ďalšia otázka, že či je rozdiel medzi tými indiánmi v rezerváciách v Severnej Amerike a indiánmi v Mexiku. Ako z vlastnej skúsenosti musím povedať, že presne ak si povedal, že v tej Severnej Amerike, keďže sú to obrovské oblasti, najmä v Dakote alebo v týchto vnútrozemských Montana, tak tam sú naozaj tie indiánske obydlia veľmi rozťahané, čo ale v Mexiku neplatí. V Mexiku sú to viac menej také kompaktné dediny. Sú to kompaktné dediny, pokiaľ sa nebavíme o nejakých vyslovene horských lokalitách, ale aj tam je to, aspoň kde ja chodím, aj v oblasti Popocatépetlu, tak sú to dediny, ktoré sú v horách vyslovene, ako keby ste ich umiestnili niekam do Fatry, Tatry a do Tatier a podobne. Ale nie je problém tam ísť a stále ste v dedine. Že stále je to zastávané a tí ľudia tam žijú a nemáte pocit, že idete pol hodinu a ste stále niekde na prérii. Jasné. Tak, tam to tak nie je. Ale jasné, keď je to na nejakej rovine, na nejakej náhornej plošine trebárs, aj keď vysoko v horách, tak je to rovné, to údolie nejaké, tak tá dedina je kompaktnejšia než povedzme tie dediny v tom Popocatépetli, kde sa je to rozbité tými stržami, tými roklinami, ktorými pretekajú nejaké potoky a podobne, ale je to dnes už popremosťované, prípadne tie chodníčky rôzne staré, možno už predkolumbovské mnohé, idú dole a zas hore, tak človek sa vertikálne síce nachodí, ale je to kompaktné. Ako sa volá národ Indiánov, ktorí behali maratónske trate? Tarahumarovia. Tarahumarovia. Rarámuri, tak.
Že oni normálne behali, myslím, že desiatky kilometrov, nikdy to nerobili profesionálne, ale bol to rituál. Bol to rituál, že ich objavili nejakí diaľkoví bežci, profesionálni alebo profesionálni športovci a normálne závodili s týmito Tarahu Mara ich ubehali normálne. A pritom vraj mali takú zvláštnosť, že mali na nohách šlápky vyrezané z pneumatik, že oni nemali ani tenisky. No tak nemali. Chodili obutí v tom, čo si mohli dovoliť. Tak. Čiže aj tie pneumatiky sa používajú. Nie, ja som to videl, ale ja nechcem tvrdiť, že teraz všetci tak chodia obutí. To bola asi niekedy. Kto na čo má, to si obuje. Teraz už samozrejme je to asi iné. Ale podstata je tá, že naozaj v Mexiku žije takáto, že sú tam takéto zvláštnosti, že existuje tam tento kmeň alebo národ, ktorý bol známy tým, alebo je známy tým, že chlapi z tohto kmeňa sú schopní ubehnúť aj 80 km v kuse, čo je neuveriteľné. A není to nič zvláštne, že je to tam, dokonca myslím, že tam aj bol organizovaný potom neskôr, že tam začali belosi alebo tí kvázi ultramaratonisti z Európy alebo aj z USA organizovať preteky, kde boli aj Indiáni, aj rôzni ľudia z celého sveta, náčenci diaľkového behu a tí Indiáni vyhrávali. Oni sú hlavne zvyknutí nielenže behať, ale behať vo vertikálnom svete. Proste hore aj dole. A žijú proste vo vysokých horách. Vrátim sa do našej oblasti. Rado, toto ma inak zaujíma, že tí Indiáni majú nejakú vlastnú samosprávu, alebo ako to tam je? Že majú aj nejakú dotáciu od štátu, alebo tieto čisto indiánske komunity? Veľmi všeobecne Mexiko má presne taký istý systém, ako majú Spojené štáty. Aj ten názov krajiny nie je Mexiko, ale Spojené štáty mexické, čo sa málo kto uvedomuje. Čiže pozostáva z hlavného mesta, niečo ako má Washington DC, tak je Ciudad de México, kedysi Distrito Federal, dnes už je oficiálny názov Ciudad de México. A popri tom už 30, nikdy si to neviem presne zapamätať, federálnych štátov, podobne ako je tých 50 amerických a tie štáty sa potom delia na tie municipio libre, čo je obdoba tých amerických counties. A tie jednotlivé municipio libre, tie ako keby okresy, ako keby tie americké county, tak oni sú rôzne veľké podľa rôznych kritérií. Je to tak nejak rozdelené, každý z tých federálnych štátov, ale na čele takého municipia stojí ten prezident, ktorého som spomínal na začiatku, keď si sa pýtal na inú vec. A povedzme, v poslednej dobe, to súvisí s nejakou aj tou zmenou postoja federálnej vlády voči domorodým obyvateľom, aj ústava sa menila a to ako keby táto uznanie tých domorodých koreňov Mexika, čo pred 100 rokmi treba stále nebolo, tak sa začali vytvárať tieto municipia, to municipio libre, ale indígena, municipio indígena, proste indiánske. Okay. A povedzme tá dedina, do ktorej ja pod tým Popocatelpetlom chodím, tak je tento typ municipia. Myslím, že bolo to vyhlásené v roku 2018 alebo 2017, čiže ani to nie je dlhý čas. Takže oni majú špeciálne, ako aj tie dotácie sú iné, ale zase musia povedzme aj niečo dokazovať, že sú indiánske. Čiže nie je to len o nejakých sviatkoch alebo oslavách, ale je to aj o vzdelávaní, že proste bilingválne školy, alebo že sa vyučuje ten jazyk aktívne, že sa používa treba, že tak podobne. Ale sa to stále nejak utriasa, je to v podstate relatívne nová vec. Ale začína to byť populárne, ako možno pred 30 a viac rokmi nebolo populárne byť indiánom, tak teraz to je populárne. A sú aj dediny, ktoré veľmi indiánske nie sú, ale majú snahu, aby do tohoto zoznamu zaradili. Aby mali dotácie. Samozrejme aj ekonomika v tom hrá rolu, ale už je to aj ten akýsi istá hrdosť. Teraz ti dám takú palbu viacerých otázok, aby sme to stihli. Oprav ma teraz ráno. Mexiko je veľká, ľudnatá krajina a na rozdiel, dajme tomu, od USA, v Mexiku je obrovské percento, alebo drvivá väčšina obyvateľov mesticov. To znamená, že miešanina Indiánov, prisťahovalcov z Európy alebo zo Španielska. A potom tam máš skupinu čistých Indiánov a potom tam máš nejakú skupinu belochov. Teda nazvem to belosi, kreoli, hej.
Jak to je asi percentuálne, aby sme si to vedeli predstaviť? Niekde som čítal, že okolo 80% je tých mesticov, je to možné? To aj bude sedieť. Tiež nemám teraz tie informácie, že by som ich takto vyťahol niekde z podvedomia alebo z vedomostí mojich. Tak skúsim to... Ale tých 80% by to byť mohlo. Možno tých kreolov bude, čo ja viem, 2-3% plus minus. Tých domorodých, no o Indiánoch, aj keď aj tie oficiálne cenzy niečo hovoria, to sčítanie ľudu, ale skôr sa pri týchto otázkach radšej obraciam na kolegov na univerzitách mexických, keď sa pýtam na ten asi približný počet, lebo je ich možno, neviem, dotklo 13, niekde sa dočítate viac miliónov, niekde o čosi menej. Ten oficiálny cenzus hovorí iba o tých, ktorí hovoria niektorým z tých jazykov, tak to sa nedostaneme na číslo 7, 8 a tak podobne. Jasné, miliónov. Áno, bavím sa o miliónoch a ono to vo svojej podstate stále sa drží už pár desaťročí na asi takých 10% z tej obrovskej krajiny, tých Mexičanov nejakých zhruba 130 miliónov, takže je to len 10%, čo Guatemala, ktorá má nejakých 10 miliónov, tak je to skoro 50%. Ale tiež otázka, že kto je to Indián ich ponímanie, lebo sme sa už bavili aj o tom, že máš človeka, ktorý je Indián po mame aj po otcovi, pokrvne, ale necíti sa ako Indián a tým pádom nie je v štatistike, že je Indián, lebo dajme tomu nehovorí tým pôvodným jazykom, nehlási sa k tomu, sociálne nechce byť označovaný za Indiána, ale pritom črty a všetko indiánske má, takže je to tam asi ťažké. Ja, vlastne aj tí mestici vlastne majú, prakticky všetci majú tie domorodé črty, sú miešanci, aj nazvime to, že biologicky, ale aj kultúrny. Áno. Lebo tam to je aj kultúrne mestictvo, veľmi ako zažitý pojem. A práve to, že byť Indián je až tak nutne nejaká rasová či etnická kategória v týchto krajinách, ako možno skôr sociálna. A častokrát to bývalo tak, že proste, áno, my už nie sme indiánska dedina, ale už máme novú cestu postavenú. Chápem, že už sme niečo viac. Áno, tak už máme nová škola, chápem. Nejaké pracovné príležitosti. Tak toto bývalo a potom máte ľudí, ktorí naozaj povedzme majú možno viac črty tie kreolské, ale vyrástli tam aj geneticky by človek pri tom rozbore DNA sa dostal niekam do nejakej indiánskej minulosti, že tých predkov má, ale by ste povedali, že však on veľmi nie je tmavý, alebo tie črty, alebo možno poloblondiák a tak podobne. A myslím aj vlasy a tak. A pritom je tam doma, jazykom hovorí, narodil sa tam a proste je domorodý človek, domorodý obyvateľ. Takže je to možno skôr taká tá sociálna, to je kultúrna kategória. A vy ste aj jazyková, pochopiteľné, ale či až tak veľmi nejaká, že rasová alebo etnická. No etnická asi je, keď budeme etnickú spájať s jazykom. Tak... Ale skôr sociálne to tam vnímajú. Dosť je to že Indiáni boli považovaní za tých, povedzme, že chudobnejších, alebo chudobnejšia vrstva bola Indián. Rado, teraz nasleduje skúsim také rýchle otázky, aby tí ľudia si vedeli predstaviť. Indiáni v dnešnej dobe v Mexiku sú kresťania. Je to tam silne zakorenené, ale ja mám tvrdý dojem, že stále tam je aj to pôvodné náboženstvo niekde v pozadí toho kresťanstva. Je to premiešané, pojem, ktorý sa na to vzťahuje v tej našej odbornej hantírke je náboženský synkretizmus, alebo proste synkretizmus, že proste miešanie nejakých dvoch prúdov kultúrnych alebo náboženských, ktoré sa tak nejak pekne zlievajú a vyjde z nich niečo úplne nové. Čo nesie znaky tých dvoch koreňov, alebo možno aj viacerých než dvoch, ale zvyčajne dvoch, ale nezhoduje sa to ani s jedným. Tak nejak. A ten synkretický proces bol v 16. 17. a hlavne teda v tomto storočí, týchto storočiach, keď teda dochádza k tej kristianizácii, a teda tá kristianizácia, treba povedať, bola katolícka, lebo Španieli, tak ono sa to zlievalo a bol to obojstranný proces s tým, že na jednej strane áno, tí Španieli tak nejak pokresťančili tých domorodcov, a aspoň formálne, že boli všetci pokrstení a podobne. A povedzme pokrstili, tak povedia, z nejakých posvetné miesta, ktorých je veľa, ale dnes sú posvetnými. Takisto si tí domorodci tak nejak pomezoameričtili alebo poaztéčtili v tej dobe, či dnes by sme mohli hovoriť o nejakej nauatilizácii, čo je veľmi krkolomné slovo, ale proste tým chcem povedať, že to bol ten obojstranný proces, takže tie náboženské predstavy
áno, aspoň tam, kam ja chodím, väčšina ľudí, napriek tomu, že áno, sú tam nejaké protestantské minority v tých dedinách, rôzne zamerané, tak väčšinou sú tam katolíci a aj sa tak označujú, ale to im nevadí alebo nebráni k tomu, aby povedzme vykonávali rituály, ktorých korene sú tisícky rokov staré. Takúto skúsenosť mám napríklad, nebudem teraz odbočiť do Guatemaly, Chichicastenango, myslím, je taký známy kostolík, kresťanský. Všetci indiáni sa tam chodia modliť, ktorí tam prídu na rôzne púte, ale zároveň na schodoch toho kostola sa vykonávajú pohanské obety. Hej? Alebo pohanské, nenazvem ich pohanské, sú to už kresťanské obety, ale sú to obety, ktoré v tom tradičnom kresťanstve my nepoznáme. Oni by ti povedali, že sú samozrejme katolíci. Tak, presne. Ľudia. A oni sa na svet nedívajú až tak exkluzívne ako my, ale skôr sú takí tolerantnejší, možno inkluzívnejší, že môže byť viacero tých ciest k tomu, k tej pravde Božej, alebo k stvoriteľovi, alebo kam, ako si to nazveme, tak to máme. A tým sú tie indiánske náboženstva typické a sú typické aj v tom katolíckom synkretickom povnímaní. Ja netvrdím, že v Mexiku nikdy nedošlo k nejakým náboženským potýčkam, keď boli tie hlavne od 60. rokov veľké protestantské misie a vytvárali tam vlastne svojím spôsobom tí protestantskí misionári akýsi tlak na tých miestnych voči tým, ktorí nekonvertovali na tú ich protestantskú vieru, a tí miestni katolícki kňazi zase sa bránili tiež, takže dochádzalo k nepokojom. Ale v reáli to, čo ja poznám, tak naozaj to, čo ty vravíš, že pohanské, čiže niečo, čo je staré, tak tie obetiny sa neustále dávajú. Tam ten princíp reciprocity, čiže keď ja niečo od niekoho chcem, tak, alebo toho nejakého božstva svätého dnes, alebo Krista a podobne, tak mu za to niečo musím dať, takže preto sa tam tie obetiny stále prinášajú, niečo za niečo, a ono to aj znamená, že sú tie náboženstva dosť stále zamerané, hoď aj teda poznačený tým katolicizmom, tak sú zamerané ten život tu na zemi, a nie na ten posmrtný. Chcú, aby sa tu dopredu mali. Mnohé kostoly alebo kresťanské chrámy dnes stoja na miestach, kde boli v minulosti svätyne Aztékov alebo stavby Aztékov. Alebo kohokoľvek iného, že konec koncov myslím, že takáto situácia je priamo v centre Mexico City. Aj v Mexiku je to tak, aj vo všetkých mestách. Najväčšia katedrála, myslím, v Mexico City. Celé Latinskej Amerike. Katedrála metropolitána je vlastne postavená na vlastne tom rituálnom centre aztéckého Mexika. To slovo Mexiko tak sa volá. Bol jednostný názov pre ten aztécky Tenochtitlan, Mexico Tenochtitlan. A ako nechcem povedať, že tá katedrála bola vyslovene postavená na tej pyramíde konkrétnej, ktorú tí Španieli zbúrali, keď dobili ten Tenochtitlan, ale bola v tom okrsku, kde bolo tých budov viac. A ona z časti sa samozrejme prekrýva s tou pyramídou a potom zase stojí na iných sakrálnych stavbách, lebo v tom centre, v tom rituálnom tých sakrálnych stavieb bolo veľa, nebolo tam jedna. Samozrejme musíme podotknúť druhým dýchom, že v Mexiku sa zachovalo veľmi veľa pôvodných indiánskych stavieb a nádherných lokalít. Brado, povedz aspoň 3 také najkrajšie, aby... Tie, ktoré poznám ja z tej mojej oblasti, tak jasné, že už teda ten spomínané hlavné mesto a ten aztécky veľký chrám v centre, na tom Solkale, na tom hlavnom námestí Ciudad de México, čo je taký doslova, že centrum mexického sveta od aztéckých čias dodnes, tak to stojí za to vidieť, je tam krásne, kto tam príde, môže vidieť, ako sa robí archeológia uprostred obrovského mesta, moderného mesta, aj koloniálneho, aj predhispanského, aj moderného. Áno. Že tam majú veľké problémy, ako veľa starostí s tým, aby povedzme nepadla nejaká novšia stavba, keď kúpu tie aztécké. A ten projekt toho veľkého chrámu trval od 78. alebo 9. proste je to pomaly 50 rokov. Áno. Veľmi dlhý čas a ešte bude strašne dlhý čas trvať. Pochopiteľne Teotihuacán, ktorý je teda severovýchodne od hlavného mesta, jazdia tam autobusy z autobusákov, jak sa volá ten Central del Norte, proste zo severného autobusového na stanice, z autobusovej stanice v rámci hlavného mesta každú, aj neviem, pol hodinu. Tak to je vlastne asi najväčšie mesto, ktoré vôbec v predhispánskom období Mezoameriky bolo kedy postavené, ale tým, že bolo
sa týka tzv. Klasického obdobia, čiže poviem príklad, že okolo roku 1000 po Kristovi už neexistovalo, už nebolo možno 200-300 rokov v ruinách. Takže keď tam prišli Španieli, tak vlastne tam nemali čo dobíjať, tam nikto nežil. Tak ani ho nezbúrali, ani ho nezničili, takže vlastne zostal tam proste zarastené a tak podobne, niečo zvetralé v ruinách trošku, ale nie preto, že by to zbúrali, ako zbúrali ten aztecký Tenochtitlan. Čo ďalej? V Čolule veľká pyramída, objemovo väčšia ako sú tie egyptské, slávne v Gíze a pri meste Puebla, čo z hlavného mesta Mexika, tam zase z týchto rôznych autobusových veľkých staníc ide autobus každú pol hodinu alebo 20 minút, tak sa tam dá pomerne ľahko dostať. Čo ja poznám ďalej, ja neviem, Xochicalco v štáte Morelos, podobne v štáte Morelos je Chalcacinco. A tí, ktorí sa vyberú za Miami a proste na Yucatán a do Chiapasu alebo do Guatemaly, tak tam je tých miest podobne známe. Strašné veľké. Palenke v Chiapase, Chichen-Itza na Yucatáne, Tikal v Guatemale a to som povedal 3, ale čiže obrovské množstvo pôvodných indiánskych pamiatok. Ja poznám proste také miesta, každý z nás, čo tam takto chodíme profesionálne, poznáme miesta, ktoré nie sú dotknuté archeológmi a strážia si miestne komunity ako dedičia alebo dedičstvo po predkoch. A keď sa tam chce človek dostať, tak väčšinou si musí porozprávať, sa musí s tým miestnym starostom a s miestnymi ľuďmi, aby ho tam pustili. A to sú veľmi krásne miesta, ktoré sa častokrát nachádzajú tak povedať in the middle of nowhere. Ale to je tam, a nikto tam dnes tam turist. Toto je aj na tej robote krásne, že človek naozaj, ktorý pochádza, povedzme to tak, že v porovnaní s Mexikom z malého Slovenska, sa dokáže dostať do takých lokalít v Mexiku, o ktorom 99% Mexičanov nemá ani šajnu možno, a dokáže tam robiť prácu, ktorá je takýmto kultúrnym prínosom nielen pre Mexiko, ale zároveň nám, Slovákom, u nás na Slovensku, ukazuje život iných kultúr, aby sme si to vedeli predstaviť a trošku rozšíriť svoje kultúrne obzory, lebo aj to je veľmi dôležité. Si predstavte, že ako je pre nás trošku aj príjemné alebo také zadozučinenie, keď chodia rôzni ľudia z tzv. Západu skúmať slovenský folklór a vážia si ho a sme za to vo svete veľmi, poviem, oceňovaní, že ako si ho dokážeme zachovať. Tak to isté je v Mezoamerike, kde si tiež indiáni zachovajú svoje tradičné zvyky, svoju kultúru a hlavne aj ten svoj jazyk. Aj jedno, druhé. A keď to je ešte aj tretie, tak je to úplne super. Hej, tak s tými jazykmi je to aspoň v Mexiku trošku ťažšie, ale snáď nie všetkým dňom koniec a tá podpora zo strany hlavne tých inštitúcií príde a bude silnejšia, aby proste aj tie mladšie generácie tým jazykom hovorili od škôl a ako rastú tak v školskom systéme a podobne. Tak snáď to nebude také hrozné, no v Mexiku je to s jazykmi horšie ako povedzme v Guatemala alebo v Peru, pretože tých 10% a ešte tak ako keby roztatáreného toho indiánskeho si dá po celej obrovskej krajine, také ostrovčeky vo svojej podstate, tak a plus tá hispanizácia historicky daná za posledných 200-300 rokov, tak jednoducho tie jazyky sú v stave ohrozenia, čo si budeme hovoriť. Rozumiem. Rado, a čo rodina indiáni? Ako to vyzerá v takých bežných rodinách? Koľko majú detí? Ako vyzerá svadba? Ako vyzerajú krstiny? Sú všetci veriaci? Alebo sú tam aj ateisti? Také tie bežné kolority. Nie sú nutne všetci veriaci, takí tí veľmi praktizujúci, že by chodili strašne do kostola. Ale zase pokiaľ ide o tie slávnosti, púte, procesie pri rôznych sviatkoch, povedzme svätý patron dediny nejaký, keď tie hody ich, tak sa to zúčastňujú prakticky všetci, že nie nutne všetci chodia na omše, nedeľu a podobne, ale pokiaľ ide o tú možno nejakú laickú, alebo ako to nazvať, tú predstavu tých sviatkov náboženských, tak sa do toho veselo zapoja celá dedina. Pije sa tam? No, pije sa. Hej? Katolíci všade pijú. Čo pijú indiáni v Mexiku, alebo konkrétne veľa pijú pivo, to je teraz populárne, alebo jeho tam dosť mexické pivo je dobré. Aj tie slávne tekily, samozrejme poznajú a pijú, ale ja mám na tej zóne, v jednej z tých zón, kam chodím, tak sa dosť robí púlka.
Čiže taký vlastne fermentovaná šťava z agave, magej, niečo na spôsob burčiaku. Áno. Aj keď je to sladké, tak a ono to rýchlo degraduje, že ono to v priebehu jedného dňa aj 10 chuťových odtieňov. Takže a v púlke sa vyrába, predáva, pije. Je plné vitamínov a kadečoho. Je to vlastne... Ja som ešte nevidel, že by sa z toho niekto opil, netvrdím, že sa to nedeje. Koľko má? Ale nie je to také silné, povedzme, že pár percent to bude mať. Dám také tiež opäť rýchlejšie otázky, že koľko má bežná indiánska rodina detí, aby sme si vedeli predstaviť. Ešte v našej generácii, že ako my sme, tak poznám ľudí, ktorí sú z 10 detí. A tým, že tiež tá medicína začala robiť tie zázraky, ako u nás od tých zhruba 50 rokov, tak v Mexiku to začal 70, že teda sa veľmi znížila detská úmrtnosť, tak preto tak výrazne vzrástol počet obyvateľstva posledných zhruba 60 rokov, lebo tá detská úmrtnosť samozrejme predtým bola vysoká, takže veľa detí, ale málo sa ich dožilo do dospelosti, tak ako sme boli na to zvyknutí aj v Európe, za generácie našich starých rodičov ešte. Jasné. Tak v Mexiku to tak ešte chytilo našu generáciu. Ale dnes už je to také, že majú 2-3 deti, povedzme. Alebo jedno, poznám. Vyslovene od jedného po 2-3. Po 2-3 deti. Proste ľudia sa modernizujú, tiež majú viac, sú vzdelanejší, lepšie školy, lepšia práca, ako tá nepriama úmera, že čím sú ľudia bohatší, tým majú menej detí, tak naozaj platí. Aztékovia boli bojovný národ, ktorý ovládal silou a možno aj nejakou politikou alebo ťahmi okolité národy indiánske. Je tam tá vojnová alebo bojová tradícia, alebo ten bojový duch badať v indiánskej tradícii v Mexiku? Cítiš to tam? Alebo cítiš väčšinou tých pestovateľov kukurice a tých roľníkov? Skôr tých pestovateľov kukurice a tých roľníkov, ale so všetkým rešpektom, žiadne ako nič dehonestujúce. Ono aj tie Aztékovia, keď sa to tak zoberie, tak kto tam boli tí bojovníci, to boli primárne tie elity. Tí vládcovia, šlachtici, jasné, že v tom vojsku boli aj bežní roľníci, to je pochopiteľné, to je tak všade, v každom impériu na svete a v dejinách, ale tí bežní ľudia, keď nemuseli, tak oni radšej mali kľud, že? To je jasné. Radšej mali pokoj a počas tej koloniálnej doby tie elity sa proste hispanizovali a ten militarizmus, ktorý predtým tam bol, tak proste sa vytratil. Respektíve sa nejak včlenil možno do toho modernejšieho, že však v Mexiku tých problémov nejakých vojenských bolo aj potom. Narážam skôr na to, že v Severnej Amerike alebo v USA sa vyvinula kultúra tých prérijných indiánov, ktorí v podstate mali tú vojnu v svojej každodennej, nehovorím, že činnosti, ale nazval by som to, že aj ten muž bol hodnotený, keď získal na nepriateľovi, dajme tomu, kúp, to znamená, že sa ho dotkol, alebo koľko koní ulúpil a tak ďalej, že bolo tam tá mužská chrábrosť hodnotená aj podľa takýchto stupníc, ale asi sa to Mexika netýka už v súčasnosti. V súčasnosti nie, ak to vie, či sa to bude aj tých severoamerických za 200 rokov týkať. Ťažko. Lebo toto je vec Mexika pred 500 a viac rokmi, zatiaľ čo tých lakotov je to vec 19. storočia, to nie je zase tak dávno, tá tradícia zostáva. A jasné, že v tom predkolumbovskom období, pred hispánskom, tam to, čo ty vravíš, že teda tá úcta alebo nejaký honor, čo tí bojovníci mali, tak jasné, že existoval, bol veľký, to bola militantná spoločnosť, ale sa to postupne zmenilo. Dobre hovoríš. Tak tu ma napadá iná otázka. Mexiko a kriminalita, to znamená, že v Mexiku je obrovská kriminalita. Týka sa to aj indiánskych území, indiánskych dedín, alebo koho sa vlastne týka tá kriminalita? Lebo častokrát, keď vidíme tých členov gangu v rôznych dokumentoch alebo rôznych nejakých záberok z televízie, tak tí ľudia majú indiánske črty? Majú, veď ako si povedal, 80% sú tí mesticiáni všetci. Keď dáš indiána a mestica postavíš vedľa seba, rovnakého pohlavia, rovnakého plus minus veku a rovnako ich oblečieš, tak ich nerozoznáš. Takže pokiaľ ide o tú kriminalitu, tak ja to vnímam vždycky tak, že niečo sa mi stať môže vždy aj tu, doma, a nie iba vo svete. Áno, tá drogová vojna a podobne. Ale zase si treba uvedomovať aj to, že Mexiko žije do veľkej miery z turizmu a tým pádom zo zahraničných peňazí. A
ono ani tým narkobarónom nevyhovuje, keď sú problémy, lebo aj oni už diverzifikujú podnikanie a legalizujú mnohé veci a mnohé, ja neviem, synovia týchto ľudí vyštudovali turizmus niekde v Európe, v Amerike a oni teraz robia turizmus, turistický ruch, podnikajú v Mexiku a oni chcú mať pokoj. Ale týka sa táto kriminalita aj indiánskych území a dedín? Týka sa určite áno, lebo aj oni sú do toho zapletení v zmysle proste zamestnanci týchto kartelov, lebo inde poriadnu prácu nezohnali. No ten štát tam hapruje, čo si budeme hovoriť. Tam mám pocit, že už tie narkokartely suplujú štát a vlastne štát prestať potrebné monitorovania. Jasné. A vlastne presadzujú pokoj, čo na tomto zaujímavé. Takže áno, týka sa to aj ich, keď nemáte prácu a nechcete proste trieť biedu, tak si nájdete prácu a ešte takúto, ktorá má síce svoju odvrátenú stranu, ale zároveň zrazu sú bohatí. Aká je šanca, že Indián, teda takýto, ktorý sa k tomu prizná a hovorí jazykom z malej dediny alebo z malého mestečka, niekde v nejakej periférii v strede Mexika, sa dostane ku kvalitnému vzdelaniu, dajme tomu vysokoškolskému, a má šancu sa uplatniť, dajme tomu v takom významnejšom kultúrnom živote alebo chytiť nejakú významnejšiu pozíciu? No v Mexiku sú verejné školy od základných až po teda univerzity, takže keď sa človek dobre učí a príjmačky spraví, tak neplatí školné. Pochopiteľné, lebo to nie je súkromná univerzita. Aj súkromné sú iná vec, tam proste platíš, tak ako je to bežné na západe, že máš súkromné univerzity, tak v Mexiku tie verejné školy, aspoň pokiaľ sa mám bať o tých, ktoré každý z tých federálnych štátov má tú svoju univerzitu štátnu, niečo podobné, však aj Spojené štáty to tak majú, povedzme, ale tam sa školné platí, tak v Mexiku tak nie je. A keď sa človek dobre učí a na tú školu sa dostane, tak vyštuduje dobrú školu, kvalitnú školu, má výborné vzdelanie a tým pádom potom sa aj lepšie uchytí v práci. Dá sa to, nie je to nejako, že cesta zarúbaná, to už neplatí. Idem k tej etnológii a k tebe. Toto všetko, čo sme teraz rozprávali, to je množstvo informácií, mohli by sme tu sedieť 2 dní. To áno. Ako sa náš slovenský človek dostane k tomu, o čom sa my dva rozprávame, kde možno vidieť tvoje výstupy, sú tvoje knihy, dostane o knihkupectvách, môže si niekde človek čítať nejaké výsledky tvojej práce, hovorím o bežnej laickej verejnosti teraz, dajme tomu, že teraz to niekoho zaujalo, pardon, a rád by sa dozvedel viac o tom, o čom sme sa bavili, o tvojej práci. Má tu možnosť? Tie možnosti samozrejme sú, veď my musíme, nielen že chceme, ale musíme písať a publikovať. Netvrdím, že všetko to, čo my napíšeme, je v tom takom prístupnom jazyku pre širokú verejnosť, to je pravda, ale píšeme aj populárne veci. A proste knihy sú k dispozícii aj po slovenských knihkupectvách, keď teda napíšeme niečo v slovenčine, čo sa stáva menej, než písať v angličtine a španielčine. To je pravda, ale ja som mal teraz vlastne pondelok, útorok konferenciu Hľadanie indiánskej Ameriky, už 9. ročník, prvýkrát v Bratislave a prišli ľudia aj iní, nielen naši študenti, prišli si pozrieť. Tak to bude možno taká lastovička, že teraz sa tu s Radom rozprávame, ak by medzi vami boli nejakí fanúšikovia indiánskych kultúr v Amerike, kľudne napíšte do komentárov, rozviňme debatu, Rado sa určite rád pridá, prípadne ešte doplní nejaké informácie, ktoré by vás zaujímali, ktoré sme si nestihli povedať a myslím, že by sme to mohli obohatiť aj takou debatou v komentároch. Rado, čo povieš? Ja musím skonštatovať, že my sme Popocatépetl nestihli počas tejto debaty a s Radom sme sa dohodli, že urobíme druhý diel takéhoto nášho sedenia na budúce a tam sa vrátime k výstupu na Popocatépetl a aj tej oblasti indiánskych komunít v okolí tejto mystickej hory. Dobre. Takže urobíme to takto. Dobre. Ďakujem pekne za pozornosť a s Radom Hlušekom pokecame zase na budúce a
vy budete môcť byť pri tom. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Dovi. Dovi.